Ďakujem krásne, kámo, ďakujem. Ďakujem za 10 basketbalových loptičiek, bráško. Ďakujem moc. Úser, ďakujem ti, bro. Ďakujem. Ďakujem, kámo. Ďakujem krásne. Potom urobím aj unboxing, kámo. Keď si kúpim ten počítač, aj kameru, mikrofón a tak. Úser, ďakujem ti krásne za dárečky, ďakujem. Kámo, ďakujem ti moc. Ďakujem. Oh shit.